Poď posúvajme, posúvaj Jozef. Neváme sa dlho vzadu, neváme sa dlho vzadu. Raj hore. Dá sa to dá. Chalani, dlho je to vzadu. Poď Jozef, roztiahni do čiary, roztiahni to do čiary. Jozef, poď. Poď na, poď! Thank you.
Žijeme, chalani! Pane Bože, chlapci, také sa premieňanie idú, piči. Všetko mi boli. Všetko mi boli. Ako by som Tatrovku drevo naložil. Pane Bože. Otočme sa, Žime. Jožko, otočme sa. Kúkaj, rozohrá a pozera do pačí. Žime, druh. Žime, máte, otoca kúrky. Ideme, ore! Ore! Očimoš! Tri mohli byť. Ďakujem.
Mario, zasuň, zasuň. Poďte pomôcť mu, poďte k Milovi bližšie. Aj to, zrýchli! No, onko však to. Hore! Už posúvame, už posúvame, nerozme. Keď si hlapeňi na neho. Hej, kde sú ti? Oberto, hej, majko. Mariana! Hore. Poďte k nemu niekto. Poď Jožko, poď nazad. Píňo, nenecháme ich tak vám. 10 minút a zakúsim. Nemôžeme rozprávať. Ale nepozerajme. Poďme, ale Tóno, nepozerajme. Počuje loptu. Thank you.
Vysok vyplňaj, tam sú krajiny. Taký pohyb. Taký dme, chalani. Ne, som myslel ešte chvíľu, ale ne.
musíme to premeniť. Jozef, pozor si tam daj. Počkaj,